situácia f je vyvážená. Čo si ty myslel? <laughs> Snaží sa o vyváženosť, hej, že tá štartovacia čiara je taká, že snažíme sa neobsadzovať aj programovo, aj hostiami a tú konferenciu jednoli ladené, hej, ladenú. Hej, že. Čiže vyvážená v tom slova zmysle, že naozaj sa modlíme a medzidenominačne sa na to pozeráme, že ktorí ľudia e, sú silní a obdarovaní v tých rôznych aspektoch a v tom slova zmysle je podľa mňa konferencia vyvážená. A podľa mňa to navezuje aj na to, čo si sa pýtal, čo sa môžu z F5 konferencie odniesť ľudia, že, že, môžu spoznať pastorov, alebo kazateľov, alebo služobníkov, ktorých by možno v živote o nich nepočuli, nevedeli by o nich. Nekáže a ja nevoláme hoci koho, snažíme sa to naozaj, že volať ľudí, ktorí majú nejakú službu za sebou, majú nejakú stálosť, nejaké osvedčenie. A môžu ďalej sa budovať týmito ľuďmi. Hej, že nejde to o jednu kázeň na F5 konferencii. Aj keď to je zaujímavé, že máš ten istý nadpis, tú istú tému. A jednoducho, každý to pojme úplne inak. Áno, a každý to pojme úplne inak, vieš. A to je úplne nádherné v tom vidieť. A vždy v tom vidí niečo nové. Tak uh, zároveň môže ten človek sledovať, či už na YouTube alebo na nejakých podcastoch týchto služobníkov, ďalej je to vítané, je to zdravé, je to dobré. A nech sa tí ľudia budujú, budujú ďalej uh, týmito služobnosťami. A znova pozývam ľudí, aby to nerobili zase výlučne. Niek naozaj tam máme tú, tú paletu. A častokrát, keď sa pozriem na církev tak širšie, tak mám pocit, že ako keby toto sa, poviem to tak, že podarilo nepriateľovi, hm. že, že rozdeliť, teraz hovorím o slovenskom kontexte církev do takých tých našich katakomb, hej, že, že každá tá denominácia, teraz hovorím viac menej, hej, že neplatí to absolutisticky, sa, sa ako keby uzatvára okolo tej svojej bezpečnej služobnosti. Hej, že, že jedna denominácia má to učiteľské, proste musí to byť jasná, aj evangelista musí byť učiteľ, proste musí byť, hej, to je jedno, že evangelista musí byť učiteľ. A potom až druhú denomináciu, ktorá proste učiteľské berie za zákonické, neprávom, lebo všetko musí byť evangelizačné a keď niekto chce trošku základy a trošku ísť hĺbšie a, a ráz duchovné, tak pomaly je už zákon, náboženský človek. Áno, áno. Hej, a to máš celú denomináciu okolo toho. že Podmienka potom tých služobníkov je ďalšia, ďalšia je taká, že, že sama vízia. Hej, každý rok máš víziu, alebo každý deň pomaly musíš mať božú vôľu, nikde není vernosť, lebo stále hej, sa to točí okolo apoštolskej služobnosti až prehnane. A ty potrebuješ niekedy raz uchopiť a potom to verne držať a ísť tým smerom. No a verím to, tomu, že F5 presne aj toto prinesie, že tie kontakty sú naddenominačné alebo medzidenominačné. Sú to osvedčení služobníci a Pán Boh nemá rozdelenú církev takto. My sme jedna církev. Áno. Takže aj toto si môžeš odniesť, že sa pozbudíš z, in z inej denominácie a mám za to, že to najlepšie z iných denominácií pozývame. Ale to berte tak s rezervou. Okay. <laughs>